dnešného videa. Dneska to bude mladšia, prostredná, neviditeľná sestra, prvý diel. Myslím si, že môžeme ísť na to, ale ešte predtým by som vám chcela povedať, že ospravedlňujem sa, pretože bola som chorá a nemohla som vydávať nejako videá a proste nemala som na to čas, takže ospravedlňujem sa, ale teraz to už bude lepšie a budem si musieť dať nejaké časy, kedy to budem natáčať alebo tak, pretože viete, ja ešte chodím do školy a nemám to veľmi kedy, takže musím si nejaké dni a tak ja si myslím, že môžeme ísť na to. To už je ráno. Dobre, idem sa asi prezliecť. Tam si napríklad toto. Tak. Dobre, a áno, toto je mamka Vanessa, áno. Takže tak. Toto je teda mamka Vanessa. Ona pracuje väčšinou z domu. Potom pôjdem urobiť raňajky. To už je ráno. Predstav si, že áno, je ráno. Keby že není ráno, tak asi nesvieti slnko a není tak pekne. Ježišmária, zase tie tvoje keci o počasí, Bože môj. Už to je ťažké s ňou. Čo si hovoril? Nič som nehovoril. No veď za to. Dobre, však už sa ideme radšej prezliecť. Dneska pôjdeme do roboty, veď je pondelok. Čože? To už je pondelok? Ale ty, však dneska je piatok. Aha, ale aj tak musíme ísť do roboty. Máš pravdu. A ja robím z domu, takže ja môžem byť takto. Aha, dobre, tak ja sa oblečím dneska tak do roboty. Tak, ideš robiť raňajky, alebo tak deti rovno pôjdeme hore zobudiť. Dobre, však ja mám čas, ja robím z domu. Dobre, tak poďme, lebo detka už určite sú hore. Tak, už sme tu. Dobre, tak ja si teraz sem sadnem. A nejdeš zobudiť deti náhodou? Nie, chodí ich ty zobudiť. Dobre. Stávaj, Filipko, stávaj. Áno, a otec sa volá tiež Filip, lebo im dali také meno. Filipko, stávaj. Ujajte, nechcem ísť do školy. Pôjdeš do prvej triedy, dobre? No dobre. Daj si tú vašu školskú uniformu, chlapčenskú. Dobre, choď sa zbaliť. Dobre. A prečo stále vravíš dobre? Neviem, lebo to je dobre. Dobre. Vidíš, aj ty to vravíš. Ach jaj. Klára, stávaj. Už idem. Áno, ona je tá mladšia, neviditeľná dcéra, áno? Alebo teda sestra. Ja neviem, ako to mám povedať. Dáme dcéra, hej, lebo tak je to proste dcéra. No, Filipko, poď. Ty si sadka, ja ťa pobalím. Ty sa obliekaj a pobal sa. Dobre. A prečo aj mňa nezbalíš? Ty už si dosť veľká. Alebo som mladšia od neho. To je jedno. Hej, to je jedno. Tak, poď Filipko, dáme ti tam tak. Tuto moju školskú uniformu. A cvič ešte.
Áno. Takto. Zasíname takto. Tak. No. Máš tam všetko? Áno, prepačte, som to prehodila. Normálne sa tvár, lebo mamka bude šťastná. Láhnuť, sadnúť, postaviť, jedna, druhá, hop, sál, hop. Už prestať. Dobre. Pardon. Ja už som. Dobre. No stávaj. Ona je Nelka, áno? No stávaj, Nelka. Áno. Daj si tie tvoje brýle. A dneska si obleč do školy toto. Dobre. Pardon. Tak. Si robím ešte skincare. Ale rýchlo. Dobre, deti. Poď, Filipko. No, poď tá Klárka naša. Ty si mi povedal Klárka. Klára, ra. Prečo ma tak voláte? Prečo ju tak voláš? Veď je to tak, či tak naša dcera. Aj to mne je jedno. Aj mne, že to je moja sestra. Je to celkom smutné, že sa správaš ku nej tak. Ale je to proste jedno nevychované decko. Áno, máš očko pravdu. No poď už na raňajky, veď už idem. Ani skincare nemôžem si urobiť. Tá mama ma v kuse tak kde volá. Na toho Filipa sú všetci takí dobrí. Akože a na tú Klárku, na tú moju sestru sú takí hnusní. Však im nič neurobila. Túto knižku. Všetko si nebudem asi dávať, ne. Dobre, ja už som tu akože, no, bolo na čase. Mami. Dobre, idem, chcete aj nejaké raňajky a do školy 10, však máte aj 10, aj obedy. No, ja nechcem nič, ani my. Však vy chodíte do tej istej školy a mám nejakú prázdnu chladničku. No to nevadí. Ja dám aspoň napiť sa nejaké limonády, čo poviete. Dobre. Pardon. Tak. No, prepáčte, že to válam po zemi, ale tak... Čo mám robiť, ako? Ale ešte si tu už iba 2 poháre. Tak. Nech sa páči. Ja si to nahám. Tak. Tak aspoň v tom dobrú chuť. Dobre. Ja už idem do školy. Do 1. triedy. Ja to po ňom zoberiem. No len takto zober. Nebuď na ňu taký zlý. Veď nič neurobila. No, ona nič ti oci neurobila.
Ona to len pekne upratala. Ako ja to robievam. Poď ešte sa keď tu máš. Dáme to rovno tam. Tak. Poď ja pôjdem s tebou do škôlky. Teda do školy. Dobre. No poď. Ty ju proste nedrž. Ona pôjde schodmi. Akými schodmi? Asi my tu schody nemáme. No proste pôjde sama. Ty sa tam netlač, choď tam. Fuj, ja nechcem ísť pri tebe. Ej! Oh. No, dobre. Poďme už konečne dole, už mám toho dosť. No dobre, už sme konečne tu. Choďte už všetci, prosím vás, tam, kde máte. Dobre. Mamko, ty ma nejdeš zaviesť? Nie. Choď pekne vlákom, keď sa tak správaš. Ale ja musím ísť až do Lučenca. No tak tam pôjdeš vlákom. Ale ja neviem, ako to tam je. To mňa nezaujíma, pôjdeš proste vlakom. Dobre. Hej, Filip. Jej, fuj. Poď. Tak. Ja mám ktorú kytičku? Ty s tými listami vyžutnutú. Ja mám ktorú kyticu. Ty máš pri tých slniečkách a mesiačikoch. A ja mám ktorú kyticu. Ty máš tu v strede s číslami. Aha. Dobre. Pardon. Dobre, tak vy chodte do školy a ja pôjdem na vlak. Dobre, tak my ideme, ahoj. Tako, čo ti, decka? Dobre. Oni sa už boli vybaliť? No, tí tvoji súrodenci predsa. No, áno, boli. Tak konečne máme pauzu ešte, kým sa oni budú učiť. Dobrý deň, ja som tiež prvák. Ty si prvák, vyzeráš ako štvrták. No ja som prvák, ale ja som si strašne vysoký a ja sedím tu. Dobre, sadnite si, deti. Tu máš. Idem ďalej. Tak. Dobre, takže toto je pravítko, áno. A to pravítko je asi takto dlhé, kebyže ho dáme zväčšené. A on tam má také maličké čiaročky. Môžete si všimnúť, ja vám rozdám. Sú tu 3 a vy ste 3. Dobre, takže vidíte. Čiže je to vlastne takéto pravítko s tými maličkými čiarkami. Áno, a toto sú vlastne tie milimetre, centimetre. Áno, to je takto. Ups. A vlastne to pravítko môže byť aj takéto dlhé a môže byť aj takéto hrubé. A proste tam sú tie čiarky. Ale oni nie sú takto po celom, ale oni sú takto, že... Počkajte, ja vám to ukážem trošku inak. Takto, keď máte čiarku, tak takto. A oni sú akože takto niektoré a ktoré sú proste o dačo vyššie, ale stále sa nedodýkajú, chápete? A ty tam už nečítaj. Ale veď, máme si to zapisovať. Áno, ale ty tam posielaš taký vzkaz milovací. Čože? To by som nerobil. No veď to. Tak, umieme to. Dobre. A to kto sem vylial proste lepidlo? To som bol ja. Prilepili sa vám topánky, ujo.
Aký som ti ja ujo, prosím ťa mi povedz. No ako všetci. Ty jeden malý, nevychovaný chlapec. A ty si dobrá. Tebe dáme túto novú knihu, aby si nemala túto starú po takých iných deťoch. Tu máš. Ďakujem. Dobre. No, dobre, už zvoní a choďte preč. Pretože na teba je taká dobrá. A ty choď preč. Ježišmaria. Dobre, tak ja sa ideme pobaviť, keď máme zatiaľ ešte ani 1 hodinu. Máme úlohu. Úlohu mi urobíš ty, dobre? Nie. Áno, urobíš mi úlohu. Neurobím ti úlohy, sekla. No, on chce, aby som mu robila úlohy. No nebude ti robiť úlohy, ona má svoje úlohy. Ježišmaria, to si mi tak ťažké. Dobre. Počkaj, takto. No poďme. Ja si nechám ešte tú tašku. A ja poďme na WC. Počkaj, kde sú babi? Chodte plec, chalani. Dobre, tak ja idem sem. Tak, dobre. Poďte, babi. Musíme sa pripraviť. Ja tu nemám veci dneska, akože. A to nevadí. Akože dneska by sme mali mať voľnú hodinu, tak nevám. Babi, poďte už. Koľko nás je dáko veľa, je tam toľko lavic vlastne. Dobrý deň, pán učiteľ. Dobrý deň. Prváčik, ty choď, prosím ťa, takte. Áno, dneska budeme robiť rôzne veci na tabuli, takže už si posadajte. Dobre. Tak, ja si sedím sem, sedíš ty. Takto a takto. Dobre. Takže aj ty si sedíte nejaké zviera, neviem čo to je. Nič, tak to je to plišáčik. Čo to robíte? Prosím vás, už dávate pozor, takže táto kalkulačka má takéto gombičky, áno. Sú tu rôzne čísla. A my, keď uvidíme, že 284, oni sú tretiačky, 284 a budú tu takto 3 bodky, znamená, že my musíme doplniť 3 nasledujúce čísla, áno, takže bude 285, 286 a posledná bodka 287, chápeme? Aha. Už sa zvoní. Neviem, asi za 5 minút. Tak asi za sekundu. Poďme. Vy ste všetci po škole, nedávali ste pozor a vy môžete ísť, vy ste dávali pozor. Jej. Na budúci rok nie na budúci rok, ale na budúce budeme písať, prosím vás, pekne písanku z toho, tak sa učte. Čože, písanku? To snad nie. Ale my sme to vedeli, takže my sme bez problémov. Ja idem rovno. A ja nemám však ani úlohu. Tak čau. Dobre, my už sme si v pohode. Tak, umýme si ručky, tak. Dobre. Poďme si po tašky a domov. Domov pôjdeme do družky, nie na dvor. No, hej, vlastne. Dobre. Dobre, konečne sme vyšli von. Ohni. Yes, koš. Dobre. Poďme sa pozrieť, jak chalani hrajú.
Čo sa bijete? Čo robíte? Bože, to z prsty. Dobrý. Čo ma ťaž? Ty ohni, čo ty robíš? Ej, poď, ideme si sem sadnúť. Ty čo tu si s tou rožou? Na zem sa mňa patáda. Mám. Ej, čo budeme lopiť? Neviem, ja idem do teba hodiť kameň. Au, čo robíš? Pardon. Dobre, pardon, lebo proste začala mi tu hrať nejaká pesnička a ospravedlňujem sa, ale no, nevedela som to vypnúť, takže bude to tam kúsok, dúfam, že vám to nejako neprekáža a tak pardon, môžeme ísť pokračovať. Dobre, tak čo keby sme sa tu rozprávali? Koho je mobil tvoj? Zjedz to. To čo si mi dal? Lienka. Jej. Daj sem to aj lístie. Máš pravdu. Takto tašky si dáme tu dole. Ale čak. Ešte mobil. Čo, ty nemáš mobil? A nie, nemám. Pozri. Taký obal. Čo to je? To je mobil. To čo je? Sú tu dva mobily. To je nejaké divné. OK. Takže asi tak. Dobre, a môžeme si teraz ukázať, ako pôjde otec vlakom do svojej práce. Áno, a mama robí z domu, iba aby ste vedeli. Dobre, tak už sme konečne tu. To je môj vlak. Prosím, spustite ma. Pardon. Dobre, idem sem. Tak. O hodinu neskôr. Už tu hádam budeme. Tak. Prosím vás, už tu bude? Už tam budeme? Áno, už zastávame. Zástavka. Zástavka. Robotná. To je divné. Dobre, tak ja idem. Dobrý deň. Dobre. Tak dobre, ja idem asi do roboty. Tak. Dobre, už som tu. Môžeme ísť na to. Takže dáme takto hlasnejšiu hudbu. Dobre, takže máme hlasnejšiu hudbu. Ja sa napijem. Prečo tak kričíte, pane? Aby ste ma dobre počuli. Tak. Dobre. A tančiť. No, di da. Di da di du da da. Di da di du. To, púja. Tu. Čo to robíte za šaškardy? Tancujeme našu choreografiu. Dobre, stačí. Vypíname to. Všetko končí. Ja už idem domov. To bolo celkom krátke. Ježišmária. Neviem, čo je toto. Konečne. Mám ešte tu takou cestou. Ja. Takže naspäť domov vlakom. No, OK, už som tu.
To má asi nevidí. No, dobrý deň. Poďme ísť asi. Dobre. O hodinu neskôr. Vystupovať. Prosím vás, aká je to zástavka? To je jedno, vystupte, vy ste stali auto. Máte pravdu, dovidenia. David. Vy ste stále za mnou. Nie vôbec. Však keď myslíte. Dovidenia. No, dobre, ja už som tu. Dobrý deň, čauko. Dobre, ja už idem. Aj my už ideme. A ja už idem. Dobre, ja pôjdem takto. Čau, láska. Choď rovno spať. Dobre. Prečo? Prečo si určite unavený. Áno, som. Ja už som celkom unavená, idem aj ja. Poviem, deti určite vedia, kedy majú spať, takže to bez problémov. A už je aj tak celkom večer. Aj už je dosť večer. Tak. Dobre, povedu, že večer musíme ísť hore spať rýchlo. Máš pravdu. Dobre, poďme tu. Poďte. Tak, dobre. Poďte sem. Všetko a ja sa im tiež vybaliť. Dneska sa nemusíme. Musíme, ale neurobíme to, lebo my sme proste deti. A my to akože proste nevieme, vieš, jak dá. Vy viete všetko, ale nechce sa vám. No vidíš, už to vieš. Ježišmaria. Tak. Prečo musíme zapáliť, aby sme videli. A máš pravdu, poprvé. Čože ja mám pravdu vždycky. Pozri, tú úlohu nám treba urobiť. Ja už som si urobila v družke. Čože? Si to rovno nahám aj v taške všetko. Tak. Ja už len takto brýle, pyžamko. Tu zhasnem takto a idem spať. Tu ešte nemám. Sa spravedlním. Keď myslíš. Tak. Dobre, takže u ďalšieho videa ahoj a určite nezabudnite dať like a odber. Tak uvidíme sa na budúce. Ahoj.